Vítam vás všetkých pri bunkri Veľryba v Dubnici nad Váhom. Tento bunker je postavený na úpätí svahu Holá hora kvôli jeho strategickej pozícii a dostal svoj názov pretože z hora pripomína veľrybu. A takisto aj z boku, keď sa pozriete, tak tu má hlavu a tam má chvost. Tento bunker má v skutočnosti len dve podlažia. Z toho prvé je tu, kde už dneska chýbajú dvierka, a druhé má byť zatopené. Takže pozrieme sa, či naozaj je a ako moc sú priechodné tieto podlažia. Podľa legendy má byť spojený aj s dubnickými tunelmi. To nie som si istý, či je pravda, ale zistíme. A takisto v údolí existuje druhý bunker s podobným názvom, alebo teraz rovnakým názvom veľryba, ktorý som zatiaľ nevidel, ani o ňom ešte nepočul, ale zistíme, či existuje. A keď tak, natočíme pre vás takisto. A poďme sa pozrieť do útrob veľryby. Takže zdravím vás opäť, zdravím vás z vrchu veľryby. Trošku som sa pomýlil pri predstavovaní tohto bunkra, pretože nakoniec som zistil, že z pohľadu na vrch má veľryba chvostík presne tu a hlava je tam. Tu zhora bohužiaľ není žiadny vstup do bunkra a dvere sú zavreté, takže to je všetko, čo vidíme, je zvonku a jeden malý priechod. Ale hneď po tomto sa pustíme do dubnických tunelov. A do tých by sa malo dať dostať. Zdravím vás tentokrát pri dubnických tuneloch a ako vidíte, dovnútra sa dá dostať. Veľmi ťažko, ale dá sa. Takže podujmem sa na túto výpravu a idem natočiť nejaké video pekne znútra. História tunelov sa viaže s výstavbou bývalého závodu ZTS. Tento podnik v Dubnici nad Váhom založili ako zbrojovku v predvojnovom období v roku 1937. Počas vojny v závode, ktorý bol pod kontrolou Hermana Göringa, sa vyrábali zbrane a munícia pre nemeckú armádu. V roku 1945 závod v Dubnici nad Váhom takmer celý zničil nálet s následným bombardovaním spojeneckým letectvom. Tunely sú na niektorých miestach vybetónované, niekde zazrazené priamo do skaly ako banské diela.
Tunelmi kedysi v minulosti viedla tiež úzkokoľajka. Viete, pri druhom vstupe do Dubnických tunelov vyzerá, že aj tento je trošku poškodený v strede. Pravdepodobne práca nejakého vandala, ktorý nám uhačil robotu. A poďme sa pozrieť dovnútra do tohto tunelu. Uvidíme, ako ďaleko pôjdeme. Podľa tejto informácie, čo sme našli, tak tunely sú uzatvorené z dôvodu ochrany netopierov. Tým pádom, že asi by sa nemohol dovnútra chodiť. Chcete pri treťom a poslednom vstupe do Dubnických tunelov. Tento vstup je úplne iný ako tie ostatné. Nie je dokonca zatvorený, ale vyzerá, že je zasypaný do polovičky. Takže nie som si istý, či nie je zaplavený náhodou. Preto sa ideme pozrieť trošku bližšie a uvidíme. V poslednom treťom vstupe sa nám podarilo nájsť aj nejaké artefakty z čias histórie.